Hej. No asi pod tebou. Poďme, kde ideme? Na tú prehradu za obed. Poďme, vidíš ma? Chod, keď vidíš tú vodu, tak chod doľava. Tam je taký dom. Je. Hento. Neviem, kde je prejada, idem sem. Jeden tam už ide, fuck sake. Ne. Fuck, on tam pristal už. Ja som niekde mimo všetkého. On ide. Vôbec neviem, kde si ty, ale dobre. Potom sa nájdeme, ja to mám auto, takže idem rýchlo sa zaistiť do domu a zoberiem auto. Ten pože asi tretí osobou, tak to vidí. Bož, zoberieš ten zbránky do piče. Už mi napísal niečo. Frag grenade. No. Keď beriem auto, ide za tebe. Keď teda ide. Na F5. Ide. F5? Čakaj, to ide. Ja som na F4 a F5 je... Ty si v tých domoch? Nie. Bežím tam. Bežím dobre. Ja musím ísť na sound. Tam. Kopec, som tu. Tak povedal nejakých domov, lebo ja nemám nič. Čak, poď na stole. Snažím sa. Máš plný karavan. Á, tu sú no. Bolo ďaleko. Je, auto ide za tebou. What the fuck? Poď, auto následuj, čak čo. Ja iba 9 mám na to, že tak. Ja. Už návaj do... Ja tu do 9 iba. Magda... Oooo! Jar. Počkaj, musím vyjadniť na jednu. Drop. A George nejako... Máme ísť. To fakt? To auto ide samé. To auto ide samé, ja nestávaš tam nič. Pech, nás zavedie. Autopilot. Nejde brzdiť. Hej, on nejde zabrzdiť. Dobre, čau. What the fuck? Ja som vyskočil. Počkaj. Kus obraz. A štartuj ho. No. Jeee. Už ide. Kde je mesto? To by malo byť mesto, nevidím. Tam je auto pred nami. Myslím, že nemáme šancu, takže poďme ďalej. To doľava dáme mesto, naľavo je mesto. Neviem, poberám. Sa videl letným smerom. Asi o 5 metrov ďalej. Auto. Oj, však. Keď zastaneš, tak to nepomôže. Čak, ale možno až nevidia, keď mám počuť maličko. Ideme tam na nich? Doprava, poď. Za ten dom, doľava. Za ten dom proste, je tuto. Máš shotgun, či čo to máš? No. Bleeding, príjma. Ale on musí byť mŕtvý, kamo. Príjma to telo, aby neobehli. No ja mám 4 života a krva tam, hej. Tak. Máš molotov? Ne, granát. Poď tam. A ja si musím obviazať. To obviaz, no. Sa obviazal? Sem poď. Čakaj, na druhej strane to. Hoď. Pozor. Tu je. Tu je ešte jeden, sa mi za týmto, no tu je. Fuck. What the fuck, jak? On ma aj nevidel ešte. Ja som ho zabil, ale aj tak. On ma proste aj nevidel, však ja som ešte nevidel. A zaraz je mŕtvy. Budú nowhere, tenis na prerodu.
Tam... Ne, nechcem to. Vieš, shotgunov ak máš, tam Mám, ja som od neho zobral všetko. pojďme. Do shotgunov choď hore. Kámo, to nikto nebol, čo? To je všetko zavreté. Ja som zobral nejaké Blackberry, what the fuck? Koľko ja som zobral? Nikto nebol, to z náboj do shotguny, proste shotgun nažený. Bytovka, nikto nebol. Nemám to na srandu. Je ďalšie. No máš, ja som bude pre mňa, ale. Náboj do shotguny. Až dve. Jo? Ďalší náboj do shotguny proste. Koľko tu dám ešte? Ešte 18. Ja som final of safe zone. To určite nebude pri tej bytovke. To sa posunie. Zatiaľ tu je náboj. Hlavne nech nebudú od teba. Bolo to? Robím si bandážu. Viac si nohy. Aj benzín mám. O, auto. Niekde tu sa strieľa. No neviem kde. Nako, kde? Oni si sledujú dvere stále. Hej, pozerám. Dúfam, že teraz som dobré ako. Ja si myslím, že som dobré. Káma sa pičí. Ne. Ja som v toxik. Ne, bež. Celú cestu dole, kámo, teraz bežím. Daj si first aid kit. Daj si first aid kit a potom bež. Jo. Keď budeš bežať, tak sa ti bude doplniť. No, rýchlo, daj si ho, rýchlo. Bež. Keď som dole. Bež, ty čurák. Neviem, koľko mám života, to je tam najhoršie. A už som vážne taký kúsok. Vieš, aký kúsok? A tam niekto bežal. Tam, kde nás zastavili, tam sú. Nie? Hej, nemal som tam žiadne náboje. Nevidím nič. Vidíš? Počujem, ako strieľajú pri mne, ale... Á, hej, rovno pri dverách, tam som ja. Hej, počujem to. AKčko má. Tam nájdem. To má aj video. A musím tam ísť, kámo, musím to máte henta na tým lesem. Strieľal z tých dverí, kde aj mňa zabili hentam. Ja viem. Musím sa pohnúť, ja. A ten AKčkom. Daj si ešte first aid, ak nemáš. A, práve zavrel dvere ten, kde som... Ja už idem hore kopcom, takže pohoda. Ja mám 100%, takže pohoda, život. Som v safe zone už. Vidím, že... Som aj v ďalšej safe zone, dobre správ, takže super. Ale neviem tiež s tým AKčkom, bol sa i pustil gas a on tam stále bol. Takže neviem kam išiel. Ešte ma nevidel, ja som tak na kraji. Koľko je hráčov? 14. Rýchlo. Taký teba uvidíš s tou mojou miky každý, ale tak...
Ne, na druhej strane do ja tam musím ísť. No. Ticho, ticho. Co? Co? Ticho. Kámo, Ticho! nie. Ne. Do piči. Co? Niekde po mne jebe. A trafil. Na strom. Vidno v tej bielej. Odkiaľ.